Dnes sa z jeho zašlej neslávnej slávy týčia k výšinám už len obrysy. Najstaršia písomná pamiatka o ňom pochádza z roku 1274. Za stavovského povstania Františka Rákociho v roku 1708 bol vypálený, od tých čias pustol. V týchto dňoch však pribudla v okolí záhadná kaplnka a na hrade vyrástol arkier. A ešte väčšie čudo na Krasovej skale, na jednom z posledných výbežkov Malých Karpát. A povedzme to rovno, na Čachtickom hrade sú filmári, tentoraz naozajstní zo štúdia hraných filmov na Barandove. Režisér Oldřich Lipský tu nakrúca prvé exteriéry nového filmu. Je to prepis románu Jules Verna Tajomný hrad v Karpatoch. Do vedecko-fantastického sveta, do sveta plného záhad a tajov nás už na budúci rok uvedie na plátnach kín režisér Oldřich Lipský.